Viac ako storočná komárňanská nemocnica opäť trochu omladla. V pavilóne, kde kedysi sídlilo krčnonosné oddelenie, pribudlo nové liečebné centrum. Z vlastných zdrojov sa podarilo vybudovať moderné gastroenterologické ambulancie, ktorých sa začne ordinovať už od 2. mája. Dnes sa nám podarilo zrekonštruovať celé prvé poschodie, alebo opraviť celé prvé poschodie tohto bývalého ORL pavilónu. V jednej časti sa nachádza novovybudované gastroenterologické centrum, kde budú fungovať dve súbežné ambulancie so spoločnou dekontaminačnou časťou, dvomi čakárňami a čakárňou pre lôžkových pacientov, ktorá je oddelená od štandardnej čakárne z úvodu súkromia pre pacienta. A v druhej časti budovy sa budú nachádzať v blízkej budúcnosti 4 ďalšie ambulancie. Na stavebné úpravy bolo použitých 110 000 eur a na vnútorné zariadenie a prístroje vybavenie ďalšie ambulancie následovne 70 000 eur. Sú to vlastné zdroje, ktoré sme dali do tejto rekonštrukcie. Pribudli samozrejme nové zariadenia, nové lekárske prístroje, tie spolu v hodnote viac ako 50 000 eur. A jövendő betegeknek a nevében is természetesen, meg hát a saját nevemben, meg kollégáim nevében is. V mene pacientov, ale samozrejme aj vo svojom mene, ako aj v mene mojich kolegov, patrí vedeniu nemocnice poďakovanie za to, že vytvorili takéto naozaj pekné prostredie. Vyšetrenia, ktoré súvisia s našou prácou gastroenterológa, teda gastroskopické vyšetrenia, sú skutočne intimné a pomerne nepríjemné záležitosti a preto nie je jedno, v akom prostredí sú vykonávané. Nové ambulancie sú maximálne pozitívnou vecou a vo svojom mene a verím, že aj v mene svojich kolegov môžem len prislúbiť, že toto pekné prostredie sa budeme snažiť naplniť takým odborným obsahom, odbornou prácou a ľudským prístupom, aby boli pacienti spokojní nielen s pekným prostredím, ale aj s našou prácou. A szép környezet, hanem a mi munkánkkal is elégedettek legyenek a betegek. Komáromi járásban a vastagbél daganatos betegségei. Výskyt ochorení hrubého čreva v komárňanskom okrese má v štatistikách smutné prvenstvo. Akurát včera som si pozeral okresnú štatistiku. Za vlaňajší rok pribudlo u nás 105 pacientov s nádorom hrubého čreva. Tento stav pretrváva už roky, a to aj napriek tomu, že osvetou prevencie v médiách majú ľudia mnohé informácie v súvislosti s týmto ochorením. Tie čísla sú naozaj veľmi vysoké. A tak sa človek zamyslí, čo by bolo, ak by napríklad nebola ani táto iniciatíva. Avšak čísla nepustia a toto sú prípady, ktoré už žiaľ treba liečiť. Musíme sa zamyslieť nad tým, kde sú všetci tí, ktorí sa po zhoršení stavu dostanú na diagnostikovanie až o rok alebo neskôr. A práve v záujme týchto ľudí nie je jedno, čo ich čaká v ambulancii. Aj tu je dôležitá prevencia, ktorou je možné predchádzať týmto ochoreniam. Následné vyšetrovanie pacientov s pozitívnymi nálezmi sa deje potom práve týmto kolonoskopom, ktorým vieme kompletne vyšetriť stav hrubého čreva pacienta. Igényli a beteg vastagbelének a teljes átvizsgálatát. Samozrejme, u nás ešte na vylepšenie stále je priestor, ešte dlho bude, vzhľadom na to, že niekoľko 10 rokov dozadu sa to ozaj nič nerobilo. Takže k tomu by som mohol povedať, pretože som spokojný s touto nemocnicou, myslím si, že bude musieť ešte nejaký ten liter vody pretiecť s Dunajom.